Volám sa Jan Mokrý a ponúkam vám na predaj štvorizbový rodinný dom s garážou priamo v Partizánskom. Slnečný pozemok o výmere 1098 m2 vám ponúka možnosť úpravy podľa svojich predstav. Štvorizbový rodinný dom je postavený z pálenej tehly a je čiastočne podpivničený. Na dome bola zrekonštruovaná strecha aj kúpeľňa. Rodinný dom sa nachádza priamo v meste Partizánske, v kľudnej a tichej ulici. Na dome sú elektrické rozvody 3x400 V, voda, plyn a odpad je zvedený do kanalizácie. Kúrenie je centrálne plynové. V prípade záujmu o obliadku ma kontaktujte na čísle 0949 452 306. Prajem vám pekný deň.